Support a resistance je scam. Chcem vám ukázať jednu vec, ktorá vám možno otvorí oči a možno budete odteraz tradovať trošku inak. Nehovorím, že sú scam úplne. Samotné supporty a rezistenci obchodovať nedáva zmysel. Povedzme si prečo. Sme na GBP USD a poďme si vyznačiť support a resistance. Táto zóna je support a resistance zóna. Poďme si vyznačiť ďalšiu. Ďalšia support resistance zóna by teoreticky mohla byť táto zóna, s tým, že aj tu bol nejaký odraz. Takže jeden hit, druhý hit, tretí, štvrtý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. OK, poďme si vyznačiť nejakú ďalšiu SR úroveň. Máme tu napríklad celú túto úroveň. Odraz, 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 odraz dole, odraz hore. OK. Niekto to môže obchodovať, niekto si môže pomysleť, OK, to je super, potiahneme túto sem. A môžeme si všimnúť, že je tu hit, hit, tu je nejaký hit, tu je nejaký hit, OK? Ale v realite, ak dáte na grafe kamkoľvek čiaru, tak sa z nej stane skôr či neskôr support alebo resistance úrovňa. Aby sme to lepšie ukázali, som teraz v zóne, kde nevidím, ako vypadá graf a dám si sem náhodné 3 čiary. A poďme doprava. Čo sa nám stalo, hej? Instantne vidíme. Hit, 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 OK. 1, 2, 3. Nezabudnite, sme na daily grafe. Hej, takže niekto si povie, daily graph, tu je support, dokonca aj tu je hit, dokonca aj tu je hit, hej, tu je hit, tu je hit, tu je hit. Tu je nejaký, tu je. OK, poďme kľudne ďalej. Tu je hit. Poďme ďalej. Wow, aký úžasný hit, kamo, brutál, môžem tu otradovať short, výborne, konec, vybavené. Moja stratégia je u konca vybavená, hej. Takže ten hlavný princíp toho je, že vy kamkoľvek nakreslíte čiaru, tak sa z nej skôr či neskôr stane support alebo rezistencia. A ako náhle konsolidujeme v nejakej zóne, tak je to instantne verifikované kedykoľvek, kým tie zóny nedávame na nejaké nereálne vysoké úrovne. A tu som dal čiaru. Čo sa stalo? Bang, bang. Support, support. Rezistencia, rezistencia, rezistencia. Hej, poďme to potiahnuť ďalej. OK, tu už napríklad nič moc vlastne nenájdeme, hej. Aj keď pôjdeme do minulosti, tak už sme v podstate na nejakej cene úplne inde. Poďme si ju nakresliť ešte niekam inám, hej. Dajme tomu, dáme ju sem, sem a sem. A znova nájdeme nejaké zóny, hej. Tu ešte nemáme vôbec reach nejakej ceny. OK. A skôr či neskôr sa zo všetkého tá zóna stane, hej. Povedzme si, že kľudne, reálne tu, kde som si ju nakreslil. Máme tu nejaký hit, potom nejak konsolidovali. Hit, short, hit, long, hit, short, hit, long, hit, short, hit, brutálny long. Hej? Čiže to je ten princíp hlavný, prečo ja osobne neverím supportom a rezistenciám. Nehovorím, že tie zóny sú zlé ako také. Nehovorím, že tie zóny nemôžu fungovať s dodatkom iných technických vecí, hej, na technickú analýzu, ale sami o sebe tieto úrovne nemôžu fungovať tak, ako nič v obchodovaní nemôže fungovať samé o sebe. Hit, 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 hit. Vyznačil som random čiarov a je to brutálna zóna, hej? Extrémna. Hej, poďme ďalej. Hit, hit. A tu už nejak tak konsolidovali. A tu máme znova odrešpektovanie vľavo. Tu. Hej, čiže ja by som tým zónam osobne sám o sebe neveril. Skúste do toho zapojiť viac vecí. Skúste do toho zapojiť viac nástrojov na určenie smeru trhu a na určenie pravdepodobnosti. Neobchodujte to samé o sebe. Každopádne, toto je všetko k dnešnému veľmi rýchlemu, veľmi krátkemu videu. Uvidíme sa na budúce a zatiaľ sa majte.